Vitajte v družstevnej Prihornáde. Len pár minút od Košíc a pritom ako v inom svete. Toto je chata, ktorá vás dostane svojou energiou. Upravený rovinatý pozemok, ihrisko, výrivka, altánok, sprcha. Tu sa baví naozaj celá rodina. Toto je srdce celej chaty. Altánok, kde si večer pustíte film a jednoducho vypnete. Nová kuchyňa, za ňou pivnica na všetko, čo treba uskladniť. Voda zo studne, elektrína, žumpa, boiler. Všetko tu máte pripravené. Tu hore vás čaká útulná obytná časť, s krvom, úplne novou klimatizáciou a naozaj veľkou kúpeľňou. Túžite po väčšom priestore? Nech sa páči, dobudujte si ďalšie dve izby. Chata, ktorá vám dovolí spomaliť, užiť si pokoj a prírodu a pritom byť stále blízko mesta. Ak hľadáte miesto, ktoré bude len vaše, toto je ono.